Ahojte pri ďalších horúcich Music News. Verím, že máte za sebou pohodový týždeň, kedy ste okrem pracovných či študijných aktivít mali dostatok času venovať sa aj svojim koníčkom a relaxu. Oddychovať sa dá rôznymi spôsobmi a jeden z nich je i ten pasívny. Keď sedíte pred televíznou obrazovkou, máte vyložené nohy, v ruke nejaký dobrý drink a pozeráte na čo? Predsa na aktuálne vydanie Music News. A pretože sme minule potešili všetky dámy, musíme byť spravodliví a dnes urobíme radosť všetkým mužom a chlapom. Máte sa na čo tešiť. Okom pozorným sa zahľadte do tých kočiek, o ktorých tu bude reč. My sme ready, takže let's go. Welcome to the Music News. V Pussycat Dolls to škrípe, povedia si dievčatá s Bohom? Popularita švédskeho zjavu Robyn vo svete neustále rastie. Prečo? Ciara nám prichystala fantastickú jazdu. Stačí len nastúpiť. Hnedooká čokoládová kráska z britských ostrovov Aleša Dixon nie je doma žiadny nováčik. Od roku 1999 bola členkou dievčenskej R&B skupiny Mystique. Do našich končín výrazne prenikol len jeden song, ktorý vám možno spomienky oživí. Scandalous. V 2005 sa baby rozdelili. No a práve Aleša nelenila a o 3 roky vydáva svoj debut Fired Up, ale len pre Japonsko. Možno sa vám tento počin zdá nepochopiteľný, ale urobila to, pretože finišovala už s druhou doskou The Aleša Show s pilotným energickým kúskom The Boy Does Nothing. Doma v Anglicku tento hit bodoval na konci minulého roka, kým sa dostal do našich končín, uplynulo 6 mesiacov. Tomu ale na sile neubralo. Podobný scenár sa opakoval aj s druhým singlom, pomalým slaďákom Breathe Slow. Sama o sebe tvrdí, že neznáša vlastný smiech, pripomínajúci krákanie vrany. Zároveň s humorom dodáva, že si naň plánuje dať registračnú značku, pretože sa z neho stal obľúbený vyzváňací tón. Nedávno sa navyše priznala, že trpí obsesívno-kompulzívnou poruchou. Jej priatelia ju vraj volajú Monika, podľa postavy Moniky zo seriálu Priatelia. Má totiž pocit, že v jej dome je neporiadok a preto musí neustále upratovať, aby sa cítila dobre. 30-ročná Aleša má za sebou už jeden rozvod. Okrem toho ju médiá spájajú s rôznymi mužmi anglického showbiznisu. Za zmienku napríklad stojí jej kamarátstvo s producentom Pharrellom Williamsom, ktorý ju neváhal obsadiť do jedného zo svojich klipov. Prvú polovicu mája robila predskokaná Enrique Iglesiasovi počas britskej časti jeho turné. No, v tomto období navyše vychádza aj tretí single Let's Get Excited, tak sa poďme vzrušiť. Pussycat Dolls vznikli už v roku 1995, pôvodne ako tanečno-zábavná skupina a do dnešného dňa sa v nej vystriedalo 20 členiek vrátane herečky Christiny Applegate alebo modelky Carmen Electra. Ich druhá éra začala v roku 2003, keď sa k tancu a zábave rozhodli pridať spev. Zredukovali sa na číslo 6 a pripravili svoj hudobný debut album PCD. Vyšiel o 2 roky a z ich 12 pesničiek vydali ako singly neuveriteľnú polovicu. Všetky samozrejme s obrovským úspechom. Donča, Beep alebo Buttons nemusím predstavovať. Frontmanka, alebo lepšie povedané frontwomanka Nicole Scherzinger sa po úspechu skupiny rozhodla pre solovú dráhu. Vypustila singly Whatever You Like a Baby Love, ale Amerika ich tvrdo odignorovala. To je dôvod, prečo vydavateľstvo jej dosku odkladá už druhý rok. Nicole radšej od nápadu osamostatniť sa upustila, no a v zmysle hesla v jednote je sila pokračuje v účinkovaní vo svojej domovskej skupine. No a popri tom randí s pilotom Formuly 1 Lewom Hamiltonom. Naše bábiky avšak opustila iná členka, červenovláska Karmit, a tak sa len v petici pustili do druhej dosky s názvom Doll Domination, ktorá uvidela svetlo sveta minulý rok.
Či je to album dobrý, alebo nie, to nechám na vás. Každopádne v predajnosti sa ani zďaleka nevyrovnal ich debutu. A to i napriek tomu, že vyšiel v 2 reedíciách. Tá aktuálna s prívlastkom zaujímavý názov 2.0 obsahuje hit Yay Ho, You Are My Destiny a určite dobre viete, že ide o Oscarovú pesničku zo snímku Milionár z chatrče. Dievčatá sú často kritizované za ich strohé kostýmy. Ja osobne si ale myslím, že pokým majú čo ukázať, tak prečo to pred svetom ukrývať? Momentálne sú tieto kočky na turné v Ázii, avšak pokope ich držia len zmluvy a sila vôle. Pýtate sa, čo to znamená? Na koncerte v americkom Phoenixe sa jedna zo speváčok Melody prihovorila publiku slovami. Neviem, či to zvládnem ju napodobniť, ale je tu šanca. Ďakujem vám všetkým za podporu, i keď tu nie som ako hlavná postava. Viete, čo mám na mysli? Nenechajte sa nikdy nikým utláčať, jasné? Nicole jej opetovala znechutený pohľad a show pokračovala so zaťatými zubami. Prečo to vlastne Melody urobila? Dôvod je vraj jasný. Posledné 2 singly Yay Ho a Hush Hush boli totiž vydané ako The Pussycat Dolls featuring Nicole Scherzinger. To samozrejme pobúrilo ostatné dievčatá v kapele. Chtiac nechtiac im musím dať za pravdu. Nicole je odjakživa v popredí oveľa viac ako ostatné baby. Spieva hlavné vokály, tancuje vždy uprostred a vo videoklipoch kamera sníma najmä ju. Zlé jazyky tvrdia, že potom ako bábiky dokončia turné, buď ich v lepšom prípade opustí Nicole, v horšom prípade sa rozpadnú úplne. Dúfajme, že sa ale tak nestane a dievčatá sa zachovajú ako hrdé profesionálky. No ak nie, tak nech sa im darí prinajmenšom tak ako doteraz. Music News. Extravagantnej speváčke z chladného Švédska Robyn sa u nás do širšieho povedomia stále nepodarilo dostať. A to i napriek tomu, že má na konte nejeden hit. A tak sme sa rozhodli, že vám ju v skratke priblížime. Už ako 18-ročnej sa jej totižto v roku 1997 podarilo získať úspech i za hranicami, a to songom, pozor, Show Me Love. Sice neboril rekordy v počúvanosti, ale fakt, že mladý európsky interpret sa umiestni v top 10 americkej hitparády, je určite ten správny spôsob, ako naštartovať kariéru. Pri ďalších 2 doskách ju však šťastie mimo Švédska opustilo. Robyn z toho vinila svoje vydavateľstvo, rozlúčila sa s ním a založila si vlastné. No čo iné by jej zostávalo. Od roku 2005 je teda pani sama nad sebou a očividne sa jej darí. V rodnej krajine vydáva eponymný album, ale trvá 2 celé roky, kým sa dostane i do Európy. Pesnička Be Mine a hit With Every Heartbeat jej otvorili bránu do Veľkej Ameriky do Korán. Ponuky sa začali len tak sypať. Madonna si ju vybrala ako predskokanku európskej časti svojho turné Stick and Sweet, na svoj album si ju pozval rapper Snoop Dogg a poskytla tiež vokály pre Britney Spears k pesničke Piece of Me. Dokopy jej z albumov vyšlo 8 singlov, momentálne ju môžete počuť na novinke s názvom The Girl and the Robot norskej tanečnej formácie Riksopp. No a ako by to bolo, keby práve teraz nepripravovala nový album? R&B spevačka Ciara má skutočne bojovnú povahu. Kvôli nepriazni osudu musela svoj najnovší album odkladať približne rok.
Nečudo, jej otec bol vojak, takže armáda, a ako jedináčik vyrastala na vojenských základniach po celom svete. Ale poďme po poriadku. Do hudobného sveta vtrhla v roku 2004 s debutom Goodies, ktorý do vln R&B priniesol nový zvuk a Ciara hneď 3 hity v top 3 americkej singlovej hitparády. Latku si teda zo začiatku nastavila poriadne vysoko. Veľkú mieru na tomto úspechu majú i ľudia, ktorých si na spoluprácu vybrala. Rapper Ludacris, Lil Jon, R. Kelly alebo Missy Elliott. I shake it like Jello, make the boys say hello, cause they know I'm rocking the beat. I know you heard about a lot of great MCs, but they ain't got nothing on me. Je rok 2006 a Ciara vydáva nasledovníka The Evolution. I keď sa jej hudba vyvinula a kritici ju vychváľovali do nebies, spomínanú latku v predajnosti sa jej preskočiť nepodarilo. Nemyslíte si, že mám z toho radosť, keď sa na vás usmievam. Tretí album Fantasy Ride mal výjsť už na jeseň 2008 v podobe 3 diskov, pričom každý sa mal venovať inému zo žánrov, v ktorom sa speváčka pohybuje. Od pomalých balád až po rýchle tanečné pecky. Samozrejme, že takéto vydanie by bolo nákladné a preto jej label nechcel do ničoho ísť naslepo. Skúšobne vydal promo single Go Girl, ktorý obsadil, teraz to príde, zahambujúce 78. miesto amerického Billboardu. To je prúser, čo? Spolu s faktom, že na internet unikalo čoraz viac pesničiek z albumu, sa dátum jeho vydania odkladal a odkladal a odkladal. Ciara si nezúfala a krátko po novom roku vypustila pilotný single Never Ever. Na nešťastie ani s ním sa jej nepodarilo strhnúť na seba pozornosť. Nekompromisné vydavateľstvo zatrhlo nápad 3 CD-čiek v jednom albume a vydanie sa opäť odkladalo. V úvode sme však spomínali Ciarinu bojovnú povahu a tá sa ukázala pri vydaní zmyselného druhého singlu Love, Sex, Magic, kde stavila na Justina Timberlakea, ktorý song napísal a hosťuje v ňom. 1, 2, 3, go. A Ciara zrazu boduje doma v Amerike i v Európe. Konečne sa jej to podarilo. Fantastická jazda vyšla 5. mája a poviem vám, na album sa skutočne oplatilo čakať. Ciara nelení, nečaká, kým sa jej prestane dariť a už 27. mája vydáva hneď 2 ďalšie singly. Rýchly a tanečný Work, kde opäť stretneme i Missy Elliott a pomalý oplodňovák Like a Surgeon, ktorý je kontroverzný najmä kvôli svojmu textu. A keď sme pri kontroverznosti, Ciare bolo vyčítané, že na albume nechala hosťovať i Chrisa Browna, ktorého po jeho incidente s Rihannou umelci začali hromadne odmietať. Ona na to ale reagovala slovami: Pre mňa je podstatná hudba. Viete si predstaviť, ako dlho trvá, kým vznikne jedna skladba? Mám zahodiť svoje úsilie len preto, že sa Chris do niečoho zaplietol? To, čo robí v súkromí, je jeho osobná vec. Opakujem, prvoradá je hudba. Ak chcete vidieť Ciaru naživo, skočte si na jeden z európskych koncertov Britney Spears. Ciara tu bude robiť predskokana. Výlučne dámske vydanie je za nami, dúfam, že sme vás v plnej miere uspokojili. Pred nami je ešte dostatok času na to, aby sme zozbierali zaujímavé infošky zo sveta hudby, o ktoré proste neprídete. Teda, má to jeden háčik. Pokiaľ si i na budúci týždeň opäť sadnete pred televíznu obrazovku a v pokoji pozrete Music News. Budem sa na vás tešiť. Majte sa pekne.